Pred viac ako 20 rokmi sme prišli na toto miesto, bola tu verejná skládka a táto budova úplne rozbitá a spolu s priateľmi, kamarátmi a s našim občianskym združením sme sa pustili do jej obnovy a chceli sme vytvoriť veľmi také živé miesto, kde bude veľa kultúry a kde si svoje miesto nájdú aj ďalšie komunity. Dnes robíme mnoho podujatí pre deti aj pre dospelých. Máme útorkové kino, máme výtvarné dielne, robíme koncerty, diskusie, naozaj široké spektrum. Druhým priestorom, ktorý v Žiline pre kultúru prevádzkujeme, je nová synagóga. 10 rokov sme ju rekonštruovali a zachránili jej výnimočnú architektúru a dnes poskytuje priestor pre množstvo vecí. Hostíme tu rôzne formy súčasného umenia, výstavy, divadlá, hudobné koncerty, rôznych žánrov, ale aj komunitné akcie, ako je napríklad Malý trh alebo Festival kávy. Ministerstvo kultúry nabúralo Fond na podporu umenia, postavilo tam cenzúru a zrušilo všetku podporu pre kultúrne centra vo všetkých regiónoch. Nerobia to proti nám, robia to v skutočnosti proti všetkým divákom a ľuďom, ktorí sem prichádzajú. Takže od nového roku bohužiaľ budeme vo vzduchoprázdne a preto žiadame ľudí dobrej vole, aby nám pomohli. Zachovajte nám priazeň, ak môžete, podporte nás, veľmi nám to pomôže. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.